Číslo 9. ICE ako lat alebo bezstarostné trávenie. Pomáha žalúdku, žlčníku a črevám. ICE dokáže okamžite uľaviť pri refluxe, a to do minúty. Žiaden iný výživový doplnok ani liek nereaguje do minúty, najskôr je to do pol hodiny. Tu je to do minúty. Podporuje zdravé trávenie, upravuje vyprázdňovanie na normálne, to znamená žiadne hnačky, žiadne zápchy. Divertikulitídy sú pod kontrolou prirodzeným a pravidelným vyprázdňovaním. ICE tlmí pocit na zvracanie napríklad po chemoterapii. Tiež pomáha okamžite s nevoľnosťou po jedle. Pri pravidelnom užívaní odstraňuje žalúdočné vredy, eliminujú ochorenia žalúdka a črevného traktu. ICE sa skladá z DNA účinných látok harmančeka, sladkého drievka, lipnice, gélu z listov aloe vera, rakitníka a mrkvy. Nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. A predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín. Tu sú v koncentrovanej forme v jedinom láhodnom draže tak, aby pomohli všetkému, čo som vymenovala vyššie. Len vylupnúť, vložiť do úst a špeciálne pri refluxe to naozaj do minúty aj cítite. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín, akokoľvek sa to zdá podivné. Je jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete nazývanou Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom k faktu, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným unikátnym funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí. Sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, teda ich môžu jesť aj ľudia alergicky na bylinky. Sú tiež absolútne bez rizika a samozrejme plne certifikované po celom svete.